Stolnotenisová hala vo Vranove nad Topľou prešla čiastočnou rekonštrukciou, ktorá trvala zhruba 3 mesiace a na ktorú získal Vranovský stolnotenisový klub dotáciu od vlády Slovenskej republiky vo výške 70 000 eur. Keďže budova stolnotenisovej haly má viac ako 30 rokov, financie od štátu padli na úrodnú pôdu. Nám sa podarilo v roku 2002 halu dostať do vlastníctva klubu a odtedy sme sa začali o ňu starať. Nové vedenie klubu, ktoré nastúpilo v roku 2015, si dalo za cieľ zrekonštruovať tento priestor. Klub aj z vlastných prostriedkov začal s nevyhnutnými pracami, predovšetkým, pretože nám hala zatekala, takže máme úplne novú strechu. Následne sme zrekonštruovali osvetlenie, priebežne sme vymieniali okna, plastové veci, valy a veci, ktoré si pýtali, tiež svoje. Aj keď Vranovský stolnotenisový klub pôvodne plánoval zrealizovať prístavbu haly, dotácia od vlády vo výške 70 000 eur napokon išla na rekonštrukciu sociálnych priestorov. Sú opravené úplne všetky sociálne priestory, WC, umývadla, sprchy, šatne. Všetko je úplne nové a v rámci toho samozrejme aj nové elektrické rozvody, nové rozvody vodovodné a nakoľko dotácia nestačila na plynové záležitosti, tak tie plynové rozvody klub zrobil z vlastných prostriedkov. Predpokladám, že ešte stále nie je koniec, stále je čo opravovať, vynovovať, vylepšovať, tak aké máte plány tie najbližšie? Tak najbližšie plány sú riešiť interiér haly. Momentálne pripravujeme projekt na dotáciu z ministerstva investícií. Uvidíme, či sa nám to podarí, alebo nie. Máme pripravený projekt na 12 000 eur, kde by sme chceli v rámci toho projektu zrekonštruovať podlahu, hľadisko, obklad a predovšetkým vymaľovať. Nová súťažná sezóna je predo dvermi. Vynovené šatne či sociálne zariadenia tak ocenia nie len 30 domáci hráči, ale aj hostia a fanúšikovia. Chcem športovú verejnosť takisto pozvať na prvý majstrovský zápas novej súťažnej sezóne 2. októbra. Začíname doma tradične s našou dvojičkou s Michalovcami, opäť nový extraligový ročník, s tým, že v tomto ročníku sme sa posilnili o jedného mladého hráča slovenského reprezentanta Kamila Pacha z Valalík. Začínajú aj krajské súťaže, kde organizujeme množstvo východoslovenských pohárov. Myslím si, že v týchto vynovených priestoroch sa budú všetci naši športovci, ale aj naši návštevníci cítiť príjemne. 70 000 dotácia od vlády bola pre Vranovský stolnotenisový klub symbolickým darčekom, keďže v tomto roku oslávi stolný tenis vo Vranove svoje 80. výročie. Vranovský stolný tenis má 80 rokov. Začal sa hrať vo Vranove súťažne v roku 1939. To znamená, na konci tejto súťažnej sezóny sme chceli urobiť akadémiu slávnostnú pri tejto príležitosti, avšak korona kríza nám ju zmarila a máme tú slávnostnú akadémiu pripravené na 25. septembra o 17. hodine v Kultúrnom dome vo Vranove a dúfajme, že nám ju korona tento raz nezmarí.